Takže čaute ľudia, zase je tu Fajn.sk a vítam vás pri ďalšom videu so špeciálnym hosťom. Čože? Ja som Nadix, dobrý večer prajem. Dneska sme si pre vás pripravili samozrejme reakciu na nejaké video. Tak. Ten, kto vytvára tieto celkom zaujímavé videá z Five Nights at Freddy's, skrátka FNAF, je Zajcu37, čo je poľský youtuber. Môžete vidieť jeho úvodnú fotku. To je parádna fotka. A on natáča rôzne videá, napríklad aj jeho obľúbené pesničky, špeciálne videá, pesničky, príbehy, dokonca na pokračovanie. Všetko možné. A dokonca aj pre Disney nahráva videa. To je zaujímavé. A my sme si pre vás pripravili video, ktoré už je staré 3 týždne síce, ale je tam vynikajúca pesnička, animácia. Ale nie je to také staré zase. A budeme na ne robiť reakciu. No, ideme na to. Je to ohľadne jeho narodení. Toto je jeho úvod. To je zaujímavý úvod. Staredný. On celkom dobre vyrába videá. Ale hitové s tým vyrába lepšie. Tu píše, že dneska má narodení. To sa narodí 19. marca 1947, čo má 20 rokov. Čiže vyrobil animáciu teraz, že má narodeniny. A povedal, že môžeme začať. Tu máte odkaz na pesničku. Toto je on. To, čo počujete, je vlastný Save Them, povedané abecedne, to je zmyselne, čo znamená zaplantiť. Puppet. Puppet, je to pekné. Srandovne. To je dobrá časť. Toto je ako ten zajca, on to tam stráže, to je zničené. A to sú tí jeho náhradníci. A to počujete Foxy a Papetaníci. A to je manžel. Dobrá hudba. Tak si vidíte Papeta zblízka, ako v takej tme a on zhodil Toy Bonnieho. To je duše. A tam vidíte Freddyho v hlave. Ty vidíte papagaj, ktorý je spásne pocný. Balloon Boy. Či Balloon Boy? Balloon Boy. To je Boy. čupa. Mango. Toto bolo úplne prvé z Spring Bonnie a Golden Freddy. A Fredbear. On je hlavy. To je duše, kto im dal Puppet darčeky, aby sa im stali. A toto je to hlava. Find the Freddy. Napíšete tak, že s tým sa to vlastne vykončuje. A teraz odpáli tú pizzerii a tam budú výbušné balery. Teraz tá pizzeria celá vybuchne. Koniec. Vidíte všetky hlavy animatronikov, ako sú úplne zničené. Tak, a je po nich. To je vo Five Nights at Freddy's 3. Happy ending. No. To bolo celkom zaujímavé video na Nix, že? Bolo veľmi zaujímavé. K narodeninám. Pekne ho vyrobil, aj pekná pesnička. Veľmi dobré. Ďakujeme Sahara X za peknú pesničku a Zajcu 37 za veľmi pekné video. Veľmi pekné je. Áno, dá mu odber a like. Presne tak, treba.
ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Budeme niekedy možno natáčať aj viac reakcií na takéto videá. A Uvidíme vaše reakcie, čo a ako. áno, Jak aj ste sa komentáre. rozhodli. Áno. Samozrejme, prosím, keby ste chceli, môžete dať like, odber a nejaký pekný komentár. Je to na vás. Áno. A my sa s vami lúčime. Lúčime sa, ale nie nastálo. Áno. Iba dočasne. Iba dočasne budeme nahrávať stále takto videá. Je to na vás. Je to iba na vás. Presne tak. Takže všetko prajeme dobré. Rozhodnite sa, čo a ako. Majte sa pekne, pekný večer. Vás zdraví Natix a Fajn SK!